Dámy a páni, vítajte pri 10. výročnom parte, teda jubilejnom parte série Hogwarts Legacy. Práve teraz sa... Neviem, prečo sa tam hodil ten kaktus, ale Aiden Eldberry s jeho 6800 peniazmi a levelom 33 vyzerá s nasledujúcimi vecami. Mali sme inak veľmi zaujímavú masku, to vám ako musím ukázať. Získali sme túto masku, proste je to hrozne ako komické, to sa vôbec nebavme. A bolo ich tu teda viacero, ale teda nenehal som sa nakoniec žiadnu. Aj keď toto bolo fakt akože neskutočne funny. Hrali sme offstream, kúpili sme teda novú metlu, iba som expil, nerobil som v podstate žiaden level, žiaden quest, žiaden side quest, ani žiaden main quest, robili sme čisto iba XP, čiže robili sme, splnili sme Merlinové úlohy, máme hotových zabitých všetkých kúzelníkov, máme zabitých týchto dugbogov, máme zabitých škretov, máme zabitých inferiov, treba nám zabíjať týchto neslavných nepriateľov, tých som veľa nenašiel, hej, vidíte, že ešte mi treba splniť 3 zo 6. Pavúkov nám chýba zabiť 33, ešte pavúkov nám treba zabiť. Trolov reálne, ja preletím celú mapu, vyzabijam všetkých trolov a fakt ich je tam dokopy asi 6. Čiže naozaj sa to zbiera hrozne ťažko. Vlkov máme vyzabijaných a mám hotové aj súbojové výkony. To znamená, že keď pod webkamerou mi budú také tie výkony, že čo viem, prevráte dugboga na chrbát, odseknite mu jazyk alebo prerušte nábeh toho vlka Mongrela cez depulzo, tak vlastne už to môžeme ignorovať, pretože to mám úplne splnené, už za to nedostávam ani jedno XPčko, čiže je to úplne zbytočné to zbierať. Čiže ešte pár trolov, ešte pár pavúkov a pár nepriateľov, hej? Čiže iba pavúci, troli a tí neslavní nepriateľia. Toľko ku zbierkam. A čo sa týka prieskumu, tak tu sme finišli iba Merlina, čiže už máme maximálny inventár, aký môžeme mať. Pristávacie dráhy ešte hrozne veľa nám zostáva, ale ešte vám stále neodhalenú veľkú časť mapy. Metly ešte 10 a máme hotové metly, čo sa týka tieto energie ešte 7 a máme splnené aj toto. Tieto dve zatiaľ netuším, čo je, tak som to neplnil. Čo sa týka prieskumu, tam sme boli, čo sa týka terénneho prúvodcu, máme hotové bradavice, máme hotové Hogsmeade. Chýba nám ešte Vysočina, posledných 6 papierov na Vysočine. Ono, toto nie sú všetky tie papiere. Toto sú len takéto minimum, ktoré musíte mať, aby táto hra povedala, že máte 100%. Keby som chcel, že naozaj všetky, tak musím ísť do zbierky, tu ísť napríklad do napríklad toto. A tu vidíme, že ešte nám kopu nepriateľov chýba. Čiže toľko to nepriateľov, to je raz, dva, tri, štyri, 5 krát, raz, dva, tri, štyri. Čiže zhruba 20 nepriateľov sme ešte nestretli. Čo sa týka napríklad vecí, ktoré nemáme kúpené, hej, ešte stále hrozne veľa vecí nemáme kúpených do tej... Čiže toto všetko, keby máme na 100%, tak v podstate až to je naozaj realita 100%. Takže tak. Keby to tak trikrát spadlo pri úvode, jak včera pri Dead Space, no verím, že už to padať nebude. Máme ďalšie 3 talenty, tie som zatiaľ ešte nepoužil. A keďže maximálny level je 40, tak už nám príde iba 7 talentov, pretože 40 minus 33 je 7, to znamená, máme 10 posledných vecí, čo si môžeme vybrať, že si kúpime. Samozrejme, nie je možné mať všetko. Nie je možné mať všetko, tu som si kúpil teda Edu, tu som si kúpil čo? Aha, tu som dobrú krávinu kúpil. No nič, takže máme ešte 3 body. A myslím, že to je asi všetko. Takže môžeme padať Dead Space, prajte si niečo. Jo, je to tak, je to tak. Takže ideme do našej farmy, ideme si pozbierať všetky rastlinky. Máme tu konečne úplne všetky zasadené. Dostal som teda za to achievement, všetko vám hádžem na Discord. Tak, máme všetko splnené. Tak, tento si nemôžeme zobrať, tento... Tu sú 3, takže tu sa nám varí... Heal Potion. Tu a tu na druhej strane mám uvarené všetky 4 ostatné lektvary, ale žiaden z nich nemôžem, pretože všetky mám naplno, okrem neviditeľnosť, očividne. Jo, všetky mám inak naplno, no takže tak. Takže si rýchlo iba vyexpíme túto. Aby sme mali 24, tak a máme plnku, máme 25 a môžeme ísť. Môžeme ísť splniť questy. Daždivé počasie mi nerobí dobre, normálne ma vypína, ja milujem daždivé počasie.
Takže máme tu hrozne veľa misií, ktoré máme plniť, máme ísť, promluvte si s ním. By the way, ešte čo som vám nepovedal, máme odomknutú Alohomoru na dvojke. Tomu typkovi som doniesol 9 tých mesiacov, čo držia tie opice, tí orangutani, takže som ich doniesol a máme Alohomoru na dvojke, takže vlastne ešte keď mu doneseme ďalších 13, máme Alohomoru na trojke. A mám popridávané na Discorde v runke v špeciálnej kategórii, do ktorej samozrejme sa môžete pozrieť, nie je zamknutá pre vás. Mám popridávané veci, ktoré som si chcel s vami pozrieť na streame. Takže poďme plniť setkanie ze Sebastian ve Feldcroftu. Poďme začať main misiou. Kde je Elinka? Neviem, asi na kompe? Na kompe? Ja milujem dažď, ale neviem prečo vždy, keď je upršaný, tak sa mi dá spať. Ako chápem to. Chápem to. Skôr, že sa nedá zväčšiť ten... A dá sa to zväčšiť. Nice. Lebo tam reálne nevidím. Dobre, super, to som chcel. Takže máme sa stretnúť. No a tuto, prosím pekne, tuto na tom nejakom ostrovčeku. Tu. Toto. Na tomto ostrovčeku bola tá misia studňa a ja som ju omylom splnil, pretože som lietal na metle a plnil všetko, čo sa dalo. Takže tu sa na tomto ostrovčeku, tu čo získate, tá studňa, to získate tuto hore, tú misiu, túto studňa, tak sa plní tu, na tomto ostrovčeku. Hej. Potom máme tie bojové arény a tie si nechám asi nakoniec. Ja idem sem a tu by mali byť minimálne dvaja trolovia. Tento hrad dneska vybijeme. Tam chcem ísť s vami a tuto pod týmto kopcom je tunel. Ono sa to nedá preletieť vrchom, ale dá sa ísť vnútrom. Tak som povedal, že to pôjdem s vami a potom zase offstream toto celé polietám a poexpím. No, máme tu veľa sidequestov. Vidíte tu ešte niekde Merlinové skúšky. Jediná Merlinová skúška, ktorú nedokážem splniť, je tá, ktorá vyžaduje Flipendo. A Flipendo teda neviem, lebo som sa ešte nenaučil, takže som Flipendo ešte nesplnil. No. Vedle v pokoji. Už si videl zítra na fotku, predpokladám tú fotku, kde má dieťa, že áno. Dobre, anglickú klávesnicu. Tak. A už vlastne môžem všetkých škratov ignorovať. Jediné, čo potrebujem, sú trolovia. Trolovia vzácni, no to, tieto súbojové výkony už môžem ignorovať. Už mi to je úplne jedno. Pretože už to mám naplno. Tu niekde by mal byť troll, ale neviem kde, počkaj, no obišiel som? Kde mal byť ten troll? Tu s dieťaťom? Áno, videl som ju presne v ten moment, kedy ju dal na internet. Bandický tábor, to až toto je? Trolli doupie? Aha, tak až sem, to nevadí. Aké bolo baculaté? Bolo krásne, bolo krásne. To až tu je ten troll? No oni sa tam po väčšinu nestihnú spawnúť, no. A je tu, pok. Poďme na to. Jelička, áno, bolo prekrásne. Koľko? Koľko tam bolo hore? Koľko ešte musím zabiť? Dobre, poďme za tým typkom, nech nás neotravuje. Zistil som ďalšiu vec, že keď letíte po prízemí, tak sa vám nemíňa ten boost. Takže keď letím tesne nad zemou, tak letím najrychlejšie. Perfektné protego, snažím sa, Richard, snažím sa. Joj, zastav.
5:15, dík, Richard. Čau, čau, doktor, čau, čau. You made it. Hey, made it, bol som tu tak 20 krát. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Aura and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. Yep, Jani, yep. Feldcroft used to be a lot livelier. Neviem, kam mám bežať. With Ranrock's lot wandering about all the time. Everyone stays out. Here we are. My sister should be just inside. Není medzi môj favorit, chápem. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfix cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never! I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. I'm sorry you had to see that. Ne, pohode, vyliečime ju. Poďme hľadať nejaký liek. Ideme tuto, tieto žlté kvety si skúšal? Tieto pupavy si skúšal? Či plevel, či čo to je? Jani, ja asi tak istý nebudem, ale budem sa snažiť o to, aby som bol. Čo teraz mám robiť? Promusí s Anou a Solomonem. Aha. I'm sorry about earlier. Dobrý. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new fifth year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in Defense Against the Dark Arts. Oh, dear Professor Hecate. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being at Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. Oh, tá je milá, ty kokos. Kde je ten tatko, čo tu despawnol? Tá je milá. Takýchto silných ľudí je hrozne málo vo svete. Väčšina plače, keď sú chorí a nepríjme to takto. Klobúk dole. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop.
I was about to check on Anne. Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. With all due respect, sir, hope could keep Anne's spirits up. You may mean well, but I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children, especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Daj mi pokoj, prosím ťa. Starý uprdený detko, daj mi pokoj. Revelio. Že ten je kde zase? Kedy bude členstvo? Neviem. Zatiaľ neviem. Nemám dvojku už? Easy clap. Easy clap. Máme dvoječku, takže odomkneme Aloho Moris. No poď už, zapadni. Kedy bude to šialenstvo? Neviem zatiaľ, neviem bez ja, kedy bude to členstvo, neviem. Rebellion. Aha, ho. Pozri sa na tú opičku. Prečo nemôžem, Mone? Zmeniť čas. Lebo som v misii. Čo ti to hrabe? OK, takže musíme si zapamätať, že tu máme jednu opicu. V tejto chalupe. Široké zrkadlo. OK. Dnes? Absolutne nie. Ako náhle vypínam stream, idem ešte robiť veci do roboty. Mám meeting v robote ešte. Do 4:10 večer, takže určite nie. Kdyby si ho hneď kupoval, vravíš, hej? How are you doing, Sebastian? Snaží sa delať to, co je správne. Mňa si možnosť první ruky nahlednúť, s čím mám dočudočne, omlúvam sa za svojho strice, prekročil hranici. Snaží sa delať to, co je správne. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Nasleduj Sebastiana, no hneď ak sa začne hýbať. Ideme nájsť liek pre jeho chorú sestru. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. Dôvod do meetingu? Zajtra nemôžem. V ten deň, kedy môže môj šéf. Takže preto dnes. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Toto som tu všetko vymlátil, už tu by mali byť trollovia. Môžem tam ísť na metle, či jak? Ideme tam liesť? Ježi, zas týto. It's an honor to be a part of it. Expelliarmus! Akio! I'll get away with that! I hate you! Let me
Zase zaseklo, že to dáva protegu, keď nedávam protegu. Ale prosím ťa, prestaň. Moja chyba to bola, hej, a kde si? Halo, on ma bodol na milimeter. Môžete sa tu prestať grupovať, prosím. Koľko ich tu je? You can't stop us. Not in 5 minutes. Accio. I confess, that was a bit more than I bargained for. Tolko, no. I tried to warn you. Revelio. Let's go. No, mohli sme ísť inokade. Mohli sme ísť inokade. A nemuseli sme vôbec fajtiť. Čo si našiel? Those loyalists deserved what they got. Nejdem nasadzovať. Ne, vývoj, stále vývoj. We smelled smoke in the middle of the night. Chápem, Matúš. Ty tomu rozumieš, no? Ty si z fachu. Ty si z cechu, ne? Before my uncle and I could stop her and rushed out. Čau, bezde, čau. Racing towards the fire, worried someone would be hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Deti nie mali byť vidieť, nie slyšet. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. Hmm. It's a wonder the ministry isn't doing more. Whose home was this? Bit abandoned long since I've lived here. Rumor was... Čo tu hľadám? Prohľadaj panstvo a hľadaj stopy. That's all I ever heard. Mám niečo lepšie, ak stopí. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Čau, Steve, ahoj. Najtejlejší kvalita, áno, jasné. Neporovnateľne. To je tá studňa, niečo vyschla. Tu niekde boli tí čarodejníci hore, nie? This well looks familiar. Sebastian! I've seen this before. No, jasne. This house, the well, the view. Revelio. When? Give me a moment. I'll explain in a second. Ja viem, kedy som to videl. Promluv se Sebastianem. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years ago. Yep. Who?
What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganarch. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrok and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Revelio. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Revelio. Only one way to find Aha. out. Dobre, ja si potrebujem na chvíľku odskočiť na vecko. Doteraz som si vykol, že tam máme meno, tak si ho zmeň. Stevie, Elinka, všetci tam majú Nicky. Ja tam mám tiež Nick, takže si ho pokojne zmeň. Nech tam máš Kobro. Ja sa na sekundu odskočím na vecko a hneď som späť. Som späť. Revelio. No, takže proste našli sme dzíru v zemi. Mám mokré ruky do prčic. Aha ho. Why bother blocking a stairwell? There might be something worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something Revelio. Bigger. Přijel jsem se sem učit, ale toužím pomáhat. Můj vnitřní boj je zdrcující. Jakoby magie chtěla léčit a já jsem ten, kdo jí v tom brání. Mám ztratit naději? Budu navždy litovat, že jsem neudělala víc. Nemůžu se jim podívat do očí, když vím, že bych mohla zmírnit břemeno bolesti srdce. Dnes jsem viděla muže, jak opouští tábor. Toho, který mi tolik připomínal mého otce. Jistě by neuškodil mu pomoci. Mohla bych samozřejmě pokračovat ve svém výzkumu, ale to by byl náhodný důsledek toho, že bych s touto schopností udělala něco dobrého. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Revelio. Je to můj druhý týden v táboře. Každý den přicházejí další. Mudlovští lékaři a dokonce i někteří naši vlastní léčitelé pro ně dělají, co mohou. Smutek je přímo hmatatelný. Ti, kteří nákazu přežili, jsou svou ztrátou navždy poškozeni. Horečka možná přejde. Kůže se zacelí a jízvy se zacelí taky. Ale zničující smutek zůstává. Viděla jsem muže, podobného mému otci, který přišel o dítě. Dokázala jsem to unést. Nedokázala jsem to unést. Toužila jsem mu poskytnout alespoň kousek úlevy. Začínám si myslet, že se ostatní mýlí. Mám moc těmto duším pomoci. Zdá se mi stejně svévolní jim nepomoci, jako by bylo zbavit je jejich utrpení. A journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Revelio. Takže prostě ona jim chcela pomáhat. Musíme sklepení, aha. Sklepení, nie pánství. No jasné, čiže ona prostě chcela robiť dobré, chcela pomáhat. A ty ostatní kúzelníci očividně asi neboli úplně Lumos. Rovnakého názoru. Lumos. Revelio.
Lumo. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. Čože? What? A daydream? Because that happens to me too. Môžeš ísť sem? Revelio. Lumos. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall. I'm listening. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I'm not entirely sure, but the Keepers have said that it's a power... And you can wield it? I yep. don't know, but Fig and I think that Ranrok has somehow... Are you telling me that goblins may be wielding some... That's what we're trying to... What I do know is that my ability allows me to travel... Wait. We can get straight to the Undercroft from here. We can. But perhaps best not to... Understood. Omnisiek, though. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold Revelio. My breath. Kto je Omnis? Však ten slepý. Tak kto? Ja aj ten slepý. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. No, to vidím. Let's have a look. Confringer! Defender! Incendio! OK, proste nejaký shooter. Teda nejaký papier a neviem, nejaké... Sú tu tie ako tá mágia prastará, ale... Anything helpful in the night? Nič špeciálne tu nevidím. Takže proste sme sa dostali na hrad. A nedostanem sa tady to naspäť? Ríďte. Ukáž skaz Sebastianovi. Táto misia ma začína akože trošku hnevať. Trošku. I've seen similar... I've been thinking. A keeper lived in that house sent... Tam patrili. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. I can't be sure, of course, but... I don't think... Very well. True. Yep. Perhaps then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Omen. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Omen has just learned of it. I'll let you know what I find out. Ja viem, kde to je. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's nuts. Ja viem, kde to je. I'll be ja viem presne, kde to je. Ja som tam bol. Hotovo? Misia? 8 z 8. Dokončite hlavný úkol. Čo som dostal? Dokončite hlavný úkol. Easy. Takže sme získali nejakú odmenu? Alebo niečo? Úkoly. Čo sme získali? Legendárnu masku sme získali. Super. OK. Som úplne nadšený. Získali sme nejakú legendárnu masku. Undercroft, jo, je ten slepý. Chápem. Však to už som tu bol. OK, dobre. Takže ideme na ďalší úkol. Úkoly. Čo máme ďalej? Elf napsak tkakovický stav. Čo to pekla to je? Kouzlo zaříkávaní. Kouzlo zaříkávaní je odmena. Dej díkovi viedet, až budeš pripraveno dejít. Jo, to chcem, to je ta taška. To chcem. To chcem, najít na mapie. To je miestnosť najvyššie potreby, že áno? To je miestnosť najvyššie potreby. Jo, na tie upgrady. Nie, neprezrádzaj, Richard, neprezrádzaj. Som pripravený, rád bych sa vás zeptal na zmenu prostredí v Sovinci. Som pripravený. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect! Deek loves an outing. Že miluje výlety proste. Miluje výlety.
That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Ahoy. Puffskane. We have arrived. Puffskop. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the Puffle of Puffskeens nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the Puffskeen, and in it'll go. All right. Takže ideme čo zbierať? Zbierať zvieratá, či čo? Keď sa to aplikuje, stisnite T-čko. Rebellion. T-čko. Ježi, nie. Prečo to nedali na tabelátor do psej matere? Záchrana. A teraz tá capka zmizne. Tá packa teraz zmizne z tej mapy, pretože už som jedného ukradol. I managed to rescue a Puffskeen. You can rescue. To je proste kúzlo. Hej, vytiahnuť tášku je kúzlo, no, to je trošku úlet. Capture Puffskeens and, well, Deke isn't sure what they do with them. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a Puffskeen. Deke suggests. All right. Where would I find? Deke knows of. Všetky zvieratá viem, kde sú aspoň. Whenever you're ready. Všetky viem, kde sú. Všetky sa do blízkem poblíž stanovište 480 metrov, to zaletíme, ne? Všetky zvieratá zhruba viem, kde sú. Mám na mape všetky poznačované, pretože som všade bol už. Tam ostane, lebo oni sa respawnujú. Čau, Šaňo, počúvaj ma, ty borec. Nemáš náhodou dneska narodeniny? Nemáš náhodou dnes narodeniny, šefe? Hello, Deke. Oh, good. Perhaps we should work. If it's helpful, Deke has seen Leviosa used to slow flying beasts. Môžeš na back. OK. Co když nenajedu žiadne bestie? What if I can't find any? Beasts won't stray too far from their homes. Ja viem, kde sú, pohode. Nejaké typy, jak zachrániť nepolapiteľné bestie? Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts? Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts. It could... Try using that spell the next time you encounter us. Okay. Jaké to bylo pracovať pro pitláka? Would you mind talking a bit more? Deke's master was not kind to beasts. To be used for potion ingredient. But Deke... Okay. Then I shall... No, čiže mám použiť nejaký spell, aby som ho spomalil, to zviera. Tak dám arresto momentum, ne? A potom zakastím. Hej no, o deň bližšie k dôchodku, tak Šáňo, všetko najlepšie. Rebellion. Arresto momentum. Zachrániť. Prečo mám pocit, že A ktorá je toto tá výzva? Toto je tá výzva, kde bol ten kentaur. To je tá výzva, kde bol ten kentaurus. Počkaj, úkoly. Nie. Úkoly, nemám nové nič. Čo tu bliká? Prúskum. Nie, to není ono. A čo vlastne teraz robím? Čo zbieram? Ja, že budem toto plniť, vieš? Uzamčená výzva. A nič. Prečo vyslovovanie toho dick je tak divné? To, počkaj, vyslovovanie toho dick? Dick je pohodičke, keby sa volal dick, je to horšie. Všetko najlepšie, Šaňo. Dajte tam nejaké srdiečka do četu pre Šaňa. Šaňo má dneska krásnych 18 rokov. Čau, Lukino, ahoj, krásny večer. Čau, čau. Áno. Môžem chytať... Môžem, ježi, veď už ma nechaj zbierať tie zvieratá samého. Kam mám ísť? Koľko metrov to je? 150 metrov? To je kúsok. Otvor si výzvu a pozrie sa úplne na pravú stranu. Počkaj. Vidíš, toto všetky mám, všetky zvieratá mám už.
Otvor si výzvu a ukáž si pravú stranu. Ukáž. Místnosť požiadavku. Aha. To som si nevšimol. A tu sú ďalšie dve. Ty kokos. Dobre. Díky, díky. 18. Nože, ty nemôžeš mať vás 12? No. Môžem ho ísť už? Dobre, sú tam zvieratá. Unfortunately, unless you have a way to hasten time. Aby si je videl. Jak sa dostal do brada? Čo to je za otázka? Jak to súvisí? How did you end up at Hogwarts after working for your former... Deke's prior master had no family, so when okay. Deke was the most fortunate one okay. as... I shall go... Takže proste... Revelio. Jediné, čo máme... O, tam je devnička, dávaj hneď. Takže jediné, čo je, musím počkať, kým sa zotmie. To potom pôjdeme po ten mesiac. Jedno noho hrobe, šáňo pozitívne. Treba byť pozitívny. Tak, a už mi ten škratok dá pokoj. Díku, prosím ťa, choď sa niekam díkovať a daj mi pokoj už, prosím. It was a bit tricky. Čimon si tu, alebo tu nie si? Čau, Lukino, krásne večer, aký si mal dneska. Another beast, safe and sound. Shame we didn't. Deke supposes you'll be able to rescue many more beasts. All right. Super. Hotovo? Nádhera. Vráte sa do miestnosti z požiadavky. But actually no, pretože ja potrebujem ísť do tejto dediny si zobrať ten mesiac ešte, keď je tma už. Ešte to bude trvať? Richard, vôbec mi nedávaš pozitívnu nádej. Vôbec mi nedávaš pozitívnu nádej. Šáňo, ako? Máte nejakú oslavu? Čo si písal, Šáňo? Zajmú si víkend budem vytáčať tak med. Máš čas, že rozmyslíte, ako by ste chceli? Ja som už Eli povedal presne, koľko chceme. Ona myslím, že čaká iba na niečo, čo nechcem hovoriť na streame, ale myslím, že ja už som to nadiktoval. Tu bol mesiac, dávaj. Dobre, hotovo. Tak môžem ísť do miestnosti požiadavky. Však som pozitívny, robím si len srandu. Ja je to jedno noho hrobe, no. Prepáč, to nie je proti tebe, bol na jednej oslave 50-ky a tam oslavencovi hovorili všetci, že no, už máš polku života za sebou a ja vravím to, čo je? To je posledné, čo chceš počuť. Kde mám grifa môjho? Not enough room to let them out here. Kde mám môjho grifa? That wouldn't do at all. Izakovi nemáme tla, nie Richard, to je spoiler, to nechcem. To až keď nebudem vedieť, sa spýtam. Dobre, Šáňo, dobre. What exactly did you think of? You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. No idem. Čo som to vyčaroval? Proste toto je úplný easter egg na magické zvieratá a kde ich nájsť. Look at this. To je pekné. It's amazing. Where are we, Deke? To je pekné. It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home. Jo. Dúfam, že to nemusím krmiť a tak. Že nie, prosím. No a teraz oni zomrú, však sú samé. Môžeš potom aj dekorovať. No to dáme offstream na Discorde. Kto chcete vidieť offstream, tak na Discorde. Budem to streamovať potom. Musíš? No okej, no. Čo sa dá robiť? Deke thinks the vivarium will be... Indeed. I only hope...
Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madame Peck at... Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need. Okay. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide... If you gather some magical materials from your beasts... Very well. I shall let you know... Aha, potrebujem z nich nejaký oný, čo? Nie, prosím. Ja sa nechcem starať o zvieratá. Fakt nie. Nie do tašky. To som nechcel. Do prdele, to som nechcel. Deke thinks you are doing good work here. Pocen. Pocen, ty prašivec. Tu máš, žer. Aha, oni z nich sa mi budú spawnovať tieto veci. Jasné, chápem. Chápem, čiže keď sa o nich budem starať, tak proste z nich budú tieto veci lietať. OK, chápem. Chápem. I've collected some magical materials, Deke. Now Deke can show you how to use them. First, tam je nejaká isto, nejaká zberňa, ale také niečo. Čau, Marketka, ahoj, krásne, že čau, exactly. Som rád, že si došla, čau. It will allow you to use your magical materials, making your clothing more useful in a variety. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed. I'll go and experiment with the loom now. Aktualizovaná tkáčkovský stav. Toto je škoda, že tu je ten efekt, že normálne tam nevidím tie zvieratá odtiaľto. Toto je škoda. Toto. Ja viem, že to je ťažké vyrendrovať celý ten svet, ale toto ma mrzí. A hlavne dívaj, vôjdem do dverí a som proste v 3 km miestnosti. Vôjdem do nich, urobí 2 kroky a som 20 metrov od dverí, no. Škoda, toto ma mrzí, toto mohli urobiť inak, no. Ňo. Takže máme... Aha, už sa tu objavil Griff. Sa mi páči, ako on tu nebol, ale ten kôň tu ostal. Takže, no super. A teraz si zase musím meniť tie oné kúzla, že? To sa mi páči. Dvoječku. A tkačkovský stroj. To. Tuť. Čierny, samozrejme. Tak, a čo to je, mi povedz. Posledujeme, môžeš ísť na nákupy. Niekedy pôjdem určite. A teraz čo môžem robiť? Výstroj máme výchozí nastavený jednu primárnu útočnou nebo obranou statistiku. Magické materiály zle použiť pomocí krosny k přidávaní a vylepšovaní sekundárnych statistik nebo k použití vlastnosti na výbavu. Více malých vylepšení môže přinesť významné zvýšenie bojové síly. Nové bestie lze zachrániť v dopieti bestií, nebo odemknutí v úkolech. Recepty na nové vlastnosti lze zbírat v táborech banditu. OK. Takže mám tu proste niečo. To neviem, prečo práve toto oblečenie tu mám, hej, ale dajme tomu 92. Zobraziť vylepšenia, zobraziť vlastnosti. A toto si tam môžem nahádzať. A keď dám ďalší, tak čo? Dobre, vylepšení. Aha, a to tie vylepšenia stoja tie pierka. Aha, akože, aby som to akože všil do toho. OK, dobre. Tak to potom, keď nazbieram toho veľa, tak potom. Dobre. Nie, to musím spraviť teraz, že? To musím spraviť teraz. Že ste streamer, tak som na chvíľku dobehol, no musím ísť robiť na našom projekte. Viac info ti poviem osobne. Ja ti držím palce, že? Držím ti palce. Vlastnosť vylepšiť odev. Pridať vlastnosť odevu. Dobre, ja si pozriem, ktorej odevu mám najprv. Aby som nevylepšoval niečo, čo nechcem. Je tu niečo lepšie ako toto? Není to, mám najlepšie. Rúžový šal mám najlepší. Toto mám... OK, toto je lepšie. Ale nechcem to...
Toto si chcem nechať. Takže proste to, táto modrá košielka 92. A neviem, nejaká... Ukáž tú príľbu, ako vyzerá? O, to vyzerá zaujímavé, to si nechám. A 83 červená. OK, poďme to vyskúšať. Poďme vyskúšať tkáčský stroj. Tak, zobrazí vylepšenia? Nie. F-ko. Zobrazí vlastnosti. A dáme tam... Tesáky, jed... Objevené vlastnosti, poď úplne dolu, ja chcem tie najsilnejšie. Aha, tie ešte nemám, dobré, okej. Okay. Aha, tie sú drahšie, knýzl fúr. Aha, tie nemôžem vylepšiť, lebo tie nemám. Dobre, tak dám niečo úplne jednoduché, ochranný štít dám proste, hej. No a tu sú stále tie tri veci prázdne. Vylepšiť odev. Takže tento... Pravý, nie, F-ko. Niečo útočné od zbrojní. No, a keď dám toto... Tak potom, čo sú tieto tri malé veci? To je na čo? Vylepšiť odev. Čiže si musím zobrať nejaký odev, ktorý nie je vylepšený ešte. Asi. A dám tam niečo. To všetko vyžaduje tu... tej malej vzdochy. Zvýšenie poškodzení pomocou Pertrificus Totalus. No, dobre, to nepoužívam, tak to si dám. Nie, vylepšiť odev. Tak čo mám robiť? Klikni práve tlačítko. Aha, upgrade. Aha. Toto vylepšujem. Tak to funguje. Už chápem. Už chápem. Kde je ten Dick? I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing? You will, by rescuing even more. For Chápem. Now, however, Deke suggests you explore the vivarium and... funguje takto schávu ze všemi odevy. Isto, hej. Can I use the loom will only enhance clothing of určité kvality, jasné. Deke suspects you'll find more. Chápem. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can... Chápem. Děkuju. Thank you for your... Okay. Už mám voľno? Tak, super, dostal som lavičku. Dobre, tak ideme zbierať zvieratá. Asi nejaké možno. 2, 3, 4, 5. Nazbierame. A vypustíme ich tam. No a odfajkne sa, počkaj, dobre, tu som bral zviera. Odfajkne sa to, že som tu bol aspoň. Pufske, ono sa to ani neodfajkne. Knízla chcem. Prečo sa to ani neodfajkne? To je škoda, jak mám vedieť, že už mám to zviera, vieš? A môžem zobrať viac zviera toho istého druhu? To tam zostane. To je rozlišie. OK, rešpektujem vytvorenie hry. Ideme zobrať knízla, neviem, kto je knízl. Hypogrifa budem potrebovať. Hypogrifov tiež mám, dve hniezda hypogrifov mám. Ja nemám tú knihu zase. Hotovo. A mám pocit, že tu sú pavúky. Ježiň, tu iba tento. Máme tu mágiu, dávaj. Lebo sa respawnujú, aby si ich mal viac. Čiže môžem brať viac z jedného druhu? Incendio. Expelliarmus. Confringo. Defender. Incendio. Protego. Stupefy. Confringo. Expelliarmus. Incendio.
pekne otravujú pavúči. Môžeš mi dať pokoj už? Vajíčka, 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 máme veľkú noc. Je tu Šimona, alebo to nie je Šimon? Je ma dobre počuť cez tú hru? Nie je tá hra príliš na hlas? Vyhovuje vám hlasitosť? Že vlastne počujete dostatočne aj hru, počujete dostatočne mňa. A je. Tu nejaký hlavolam. Nemôžete vstúpiť na koni. Dobre. Puk, máme hlavolam nový. Konečne. Ja prvnem získať toto a potom pôjdem hľadať hlavolam. Teda riešiť. Hej, no hra za 60 eur. Okej, okay, tady to. Hlavolami zbožňujem. Mám hrozne rád hlavolami. Unikovky, hlavolami, to mám rád. To mám rád. Jestli slavíš, že si o rok starší a múdrejší, tak pri vše najlepšie, vše nejlepší a nejkrásnejší. Je to tak? Je to tak, Marketka, je to tak. Aj, to som sa bála. Čoho sa bála? No dáme dvoječku, no a teraz v podstate treba prísť na hlavolam, hej. Skúsim potiahnuť a uvidíme, čo to robí. Dobre, skúsim trafiť. OK. Teraz je to pri kľúči. Je to na kľúči. A druhá má byť... Aha, počkaj. Okej, vnútorný a vonkajší obrazec. Čo? Jeden má ísť na kľúč a druhý má ísť na slnko. Takže tento má ísť na slnko. No, týmto to nejde. Skúsime depulzo. Akože to budem od seba odhadzovať, ale to si tiež nemyslím, že pôjde. Ne. Dobre, tak niečo treba urobiť inak ešte. Majú, jeden má na kľúč a druhý má na slnko. Tento je pri kľúči, takže tento stačí posunúť sem. A sú tu kľúčky na ťahanie, ale ťahať to nejde. To je zaujímavé. No nič, musím na to prísť. A tento obrazec možno niečo znázorňuje. Tojk, zahoj, krásne večer, čau. Dobre, nebude to zložité. Poďme to vyriešiť jedno a potom na streame budem riešiť zvyšok, teda off stream. Ne. Akio nerobí nič. Ne. Lumos. Revelio. Aké kúzla nemám ešte? Flipendo, bombarda. Okej, okay, dajme tomu, že mám všetky kúzla, ktoré na to potrebujem. Čo ešte treba spraviť? Glad I was never locked up here. Keď na to postavím, tak to nerobí nič, že? A nejde ťahať ani do jednej strany? Dobre, do tejto nejde, a do druhej. A Wingardium. Jak sa kasti Wingardium? Wingardium Leviosa. Ne. Nemôžeš s tým pohybovať? A prečo sú tu tie kľúčky? Revelio.
Gutfringer! Expelliarmus! Incendio! Defender! Čaute. Čau, Matúško. Čau, čau. To je sidequest? To sú špiny. Takže ja môžem tohto typka chytiť ešte jedného, bez problémov. Ste vravili, že môžem. Že to je... Arresto momentum. Easy. Koľko mám miesta v tej taške? To ich čau, jak sa diari. Takže máme dve, dobre, toto máme. Tam Pufskinov sme mali, toto sú Nifrelingo niečo, netuším čo to je. Poskúmame, poberieme, pokastíme, všetko. Pár ich tam vyčistím, nech mi začnú hádzať veci. Tam treba ísť hore. Idem popri zemi. Nech ho ne. Nech idem najrychlejšie, ak sa dá. Tak. Dobrý deň. Arresto momentum. Professor Howell will never believe. Revelio. Arresto momentum. Dobre, zistím niekde, koľko mám miesta v tom, je tá taška obmedzená, ako inventár. Tak tu mám dosť miesta ešte, knízl, ja mám chlapca aj dievča, to som si nevšiel vôbec. OK. No, ja by som chcel, kde sú one, Dirklovia, nie, ja by som chcel... mám dve hniezda hypogryfo, ale neviem, kde sú. Tu, mám. To tam doletím, to je kratšie. To tam doletím. Tieto kozy si nemôžem zobrať. Že by mi dávali mlieko alebo tak, že by som bol odolný voči mágii, ako v Minecrafte. To tak nefunguje, ne? Hrozná škoda. Hrozná škoda. No, myslím, že chytiť takého hypogryfa bude trošku komplikovanejšie, no. Revelio. To musím ísť zase nejako... Poďte pristať, vy špiny. No, takto som to asi nemal spraviť. To asi nepôjde tak ľahko chytiť tieto hypogryfy, že? Keby sa zneviditeľním. Arresto momentum. Sere nejaký vlk. A teraz... Rebellion. Kde mám tie strala? Je tam nejaký destral? Tam je, už ho vidím. Pristaň.
Ja ho chcem chytiť. Do prčiť, ja tam nevidím cez trávu. Ale no tak, podolu. Podole! Počúvaj ma. To sa mi nemohlo stať toto. Dobre no. Hej, hypogrifo tak rýchlo asi nechytím. Dobre. Toto sú nifle... Nifelrovo, to máme. Tu pôjdeme za chvíľku. Toto je knízlovo, tých máme. Obří fialová ropucha, tu nemáme, ale neznie to ani lákavo. Doupie fupera, alebo čo to je? Nejakého repera. A nič, no. To si necháme na potom. Ja som ho mal. Stačilo na neho dať ešte depulzo proste znovu. A ja som ho kastil do depulzo jednotku, ale on, keď má v ruke ten... tú kapsu, tak nedokáže asi kastiť. Alebo som to mal najprv prerušiť, alebo neviem, jak sa to robí. Neviem vôbec. Proste trebalo zakastiť depulzo ešte raz a mal by som ho na prvú. Ahoj Luci, ahoj, krásne večer, čau čau. Som rád, že si došla, ako sa darí? That creative Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. Nie sú tu zas pitliaci do pekla. I have a few favorite hunters. Akio! Leviosa! You should never have kept me. Expelliarmus! Akio! Ju budem pol dňa zabíjať. Expelliarmus! How dare! Leviosa! Come out of the Confringo! Expelliarmus! Leviosa! Accio! Outstanding prick! Confringo! Leviosa! Would you like me to put you down? Leviosa! Leviosa! Accio! Expelliarmus! Kto to zakastil? That's all the crates of Chinese chomping cabbages. Kto to zakastil? Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. Ty sochy som už spravil, to už neviem robiť znovu. Aha, tu je nejaké zviera. A ja ho pustím von. Ja ho pustím von. Tu není zámok. Chápeš to? Nemá byť zámok na jednej strane tej klietky. Alebo tu je ešte nejaký enemák. Tak ma vypložen spal zraz. To je super. Revelio. Arrest them. Toho rúžového chcem. Tento rúžového chcem. Tento rúžového chcem. Len pristaň. Do prčic, kde si? Easy. Dobre tá, tak to je fajn. Dobre, máme chlapca a dievča. Nech sa môžu to, ťuču muťu. A stále nechápem. Jaj, on tu ešte jeden kúzelník. Aha, a nie jeden. Expelliarmus. What have you done? Defender. I'll
dirty little weasel! Let's see you survive. Confringo! That's mine! Incendio! Rebellion! Teraz by mali zodomknúť nejako, ne? Nejde. Toto nemôžem zobrať, lebo mám plné hapka, ale nejde otvoriť z nejakého dôvodu. Všetci mi išli. Tak to je nejaký bug v hre asi. Asi nejaký bug v hre. Dobre, máme ďalšie zvieratko. A ešte koľko máme času? To už je 27, ty kokos. Tak to ideme cez ten tunel alebo cez ten hrad. Čo chcete skôr, chat? Chcete hrad alebo tunel? Zvieratka si môžem zbierať aj sám, to, to netreba. Tuto sa potrebujeme dostať cez tú horu. Poďme cez tú horu. Poďme cez tú horu, aby som mohol objavovať ten svet, ktorý je za tým. Možno to je zamknuté, ale nemalo by byť. Tak toto sme teraz v súčasnej dobe sme vo vnútri. You won't stop me. Jak sa môže z toho vliesť? Jak sa... To som nechcel, ale pôjde. Ahoj, Luci, ahoj. To by som mohol dávať na stel, ty kokos. The wizards will be defeated. Mechanicus Totalus. Chápeš, čo budem? Revelio. Kde sú tie debničky? Kde je to zlato? Kde je to trolie zlato? Tu je nejaká tajná chodbica. Tak, všetko lootneme. Toto zase nejde, či čo? Jasne, zase bugnutá ona. Ďakujem, dobrá hra. Henden si ma všimol. Poď preč. Koľko ich tu je? Tak, len tam čurkaj. Juj. Ja tu nie som. Ja len prechádzam. Tak. Poľutujeme. Tam sa nedá ísť, ale tu sa dá ísť. Do tejto trpasličej hrobky. Alebo čo to je? Dve zlatá. Tu je nič. Luci, jak sa darí? Zdravím. Co sa deláme za kvôli? Čau, svadaj. Práve teraz ideme tajným tunelom. Toto chcem s vami prejsť na streame. Týmto tunelom chcem prejsť von. A potom toto zase budem objavovať off-stream. Pretože nemáme toľko času na stream. By the way, vo štvrtok na Twitchi streamujeme DBDčko. Po dlhej dobe si zase konečne zahráme za utekačov, takže sa máte na čo tešiť. Takže práve teraz prechádzame tajným trpasličím tunelom. Je to ona nám nevypráva, že to nám nevypráva. Toto... Už som sa bál, že sa k tomu zlato nedostanem. Dobre, toto ma začínalo, ne? Mizni. A tu je ten papier. Starodávny kompas. Bohužiaľ skutočnosť, že tento starožitný mudlovský kompas byl úspešen práve zde znamená, že mudla, ktorý ho upustil, sa už pravdepodobne potulie po Walesu. Netuším, čo to znamená, ale super. Teším sa.
No dúfam, že to budú nejaké dobré oblečenia alebo niečo. Zlato bereme. Toto je ten trpas, toto je to, čo zmýva tú mágiu. Toto je ten... To hneď zoberieme balóniky, jasné. Balóniky treba. No a my sme takže sme konečne v nejakej druhej časti sveta. Konečne. Dúfam, že tu budú nejaké nové príšery alebo niečo, ale obávam, myslím, že nebudú, no. Silne pochybujem, že budú. Myslím, že to bude to isté, no. Merlinové hádanky, tie isté, to budeme robiť offstream. To je zbytočné vám, vás tu zaťažovať takými zbytočnosťami. Tie Merlinové hádanky sú dokola to isté. Toto sú čo, pavúky, tie sú, to sú aj tam. Takže to je také celkom, hej. Toto sú nejakí, tu sú kúzelníci, na tých pôjdeme. Tých určite, kde bol ten portál? Kúzelníkov potrebujem ešte, kúzelníkov ešte potrebujem, 33 som ich potreboval, že? Dnes sme sekali v krížoch, takže sa cítim, že chodím ako 80 babka. Haha, Lucy. Ale veď, dobre. No prčí, som nepočul čo kasti. Ježi, na skôr. Dobre moja, a čo keby skúsiš nejakú mágiu, ktorá prejde cez stenu? Ja je ona hádže dva vlastne, hej. No poďte, chlapci. Vás si natriem na chleba, môj zlatý. Vás si natriem na chleba. Tak, to máme. To máme. Ešte niečo. Dobre, takže typický slabý kúzelníci ako všade. Elive, nie sú vysoké, vzala by som ťa. Iba na takú prechádzočku. A kde ste boli dneska? Nemám čas na vás, chlapci. Ja viem, že by ste chceli hrozne bojovať, ale fakt ako... Takých, jak ste vy, som vyvrazil už 50. A ježin, dobre. To sa nebudeme baviť o tom, že som tu na... A to až odtiaľ to dole začína ten tu, ten oni, tie balóniky, dobre. Počkaj, ja sa tu natočím. A ideme na to. To zoberiem iba prvých pár, akože to vás nebudem trápiť takýmito zbytočnými misiami. Co môžem splniť offstream. A vy čo máte záujem, tak prídete na Discord, takže pohoda. Ó, tu máme niečo nové. Tu máme nejaký metlobal dedinský. Dedinský metlobal tu je proste. Nejaké portály by som si tu porobil, ale ja ich tu nevidím proste. Nevidím tu portály. Neviem, či mi ich nezobrazuje, alebo proste ich tu nevidím. Keď sa kúknem na to, tu je temná mágia. Troll by som si akože zobral celkom. Trolla celkom potrebujem. Čau moja. Poď sem. Trolla potrebujem, trolla mi nehaj. Ona zomrela na pád, aha. Kde je? Terus. No poď už hore, prosím. No poď, ukáž čo vieš. No, už. Halo! Ty kopa sadla, môžeš ísť prosím na mňa už? Dobre. Ujo. Halo. No húra. Húra. Hoď po mne, shooter. Nie, to som nechcel. Expelliarmus.
Shooter. Takže ešte raz. Raz, dva, opäť. Shooter po mne hoď. Tak. Keď je omráčený, dostáva hrozný dimič. Ja mám 4 oné, temnú magiu, aha. Dobre. Tak to urýchlime. Tak tomu moc akože neberie, to sa nebavme. No poď. Hoď po mne kameň. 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 Ďakujem. Tak, ďakujem. 6.15. Ďakujem. Niekde je ten pohľad kamery otravný. Pohľad kamery? Čo myslíš? Dobre, ja? Dobre, takto. Nemá zmysel tu lietať bez hlavo, keď mi to neukazuje portály z nejakého dôvodu, tak ja si tu pootváram portály, aspoň zo pár. A ostatné porobím off-stream. Teda na Discorde. Možno, čaujo, možno by som to nahrával a dal vám to iba ako záznam na archív. Ešte to je možnosť. Že áno. Tu je mágia a to spravíme potom. Chlapec proste tu svieti. Chlapec, ktorý svieti. No, čo tu ešte máme? Poďme niekam sem doletieť aspoň. Nech sa preletieme po krajine. Nech vám ukážem, ako to tu vyzerá. Tak, tu máme ďalšie balóniky, ktoré vedú odkiaľ kam. Nevidím. Nevidím, odkiaľ kam vedú tie balóny. Aha, takto, popri pobreží. No, ó, dobre, tak toto si splním, toto si splním. To akože je to bez diskusie, to si splním hneď. To sú easy body. Keď pôjdeme dolu. Tu bola nejaká debnička. A toto je super vec, za čo naozaj chválim tých vývojárov, že vy viete vykrádať debničky na metle. Že nepotrebujete zosadnúť z metly, aby ste otvorili bedňu. Za to ich fakt chválim. Rebellion. No, je to tu dosť veľké, takže uvidíme, čo všetko nás tu bude čakať. Vidím tam už nejaké sidequesty, vidím tu nejaké, one, možno tu budú nejaké nové typy príšer alebo zvieratiek. Je to teda celkom diaľka, preto si potrebujem, myslím, ve hre, ale to má dosť her. Vieš čo, toto lietanie na metle je celkom pain, ale človek si zvykne. Človek si zvykne. To je, jak vravel ten typek. Ja som to nečet. Nič tu není, žiadne peniaze. Nemáme tu žiadne peniaze. No, tak poďme ešte sem. Tam doletíme, nech sa pakne som. Tu je ďalší typek. Haló? Toto vedie odkiaľ kam tieto balóny. Odkiaľ kam vedú, tuto vrchom. Takže tie plniť nejdem, ale... Tu je ďalšia pristávacia dráha. A nie, je to obyčajná merlinová hadanka. Vajíčka si poberem. I keď vôbec neviem, na čo ich beriem. Ja neviem, či som ich niekedy využil. Tak. Merlinová hadanka. Tam sa bijú ďalší oni. A tu máme... O, hypogryfy. Dobre. Pokus 78. O chytenie hypogryfa. A potrebujem dvoch, aby sa mohli páriť. Takže teraz držte palce. I'm only... Settle yourself.
calm. Asi môj. Prídem až tak blízko, kým začneš syčať a mávať krídlami. Asi môj! Pardon. Dúfam, že ten smiech bol iba v mojej hlave. Pevne verím, že ten smiech bol iba v mojej hlave. Marketka, dobrú nocku, ahoj, držkaj sa. Mu prišli na Twitch, už mi to chybí. Marketka, prajeme ti hlavne, aby si bola spokojná. Twitch je iba televízor, ktorý slúži, keď ľudia majú čas, takže úplne v pohodičke. Hlavne, aby ste boli spokojní. To je najdôležitejšie. I keby sa niekto nikdy už neocitol na Twitchi, ide o to, aby bol spokojný a v pohodičke. Tieto zvieratá už asi mám, že? Mňa zaujímajú iba pristávacie dráhy, nejaký obyčajný kúzelníci sú mi uprdelé. Tu je nejaký slávny protivník, tu sú zase obyčajní kúzelníci. Je to také dosť, dokončí bitvu včas, nemusím. Hej, mám naplno tie výzvy robené, už nemusím vôbec nič. Absolútne ma toto nemusí zaujímať. Tu je nejaký slávny kúzelník, toho by sme zabiť mohli. Toto ma zaujíma, čo je. Ešte som na to neprišiel. Táto studňa, alebo čo to je? Toto. Ešte som na to neprišiel, nespoilujte mi, čo to je, ja na to príjem časom. Ale zatiaľ neviem, čo to je. A uvidíme časom. Tam sú ďalší slávni bojovníci. Poblíž Klagmaru. Ahoj, Alice, ahoj. Balóniky zoberieme už, keď ich máme po ceste. No. Tuto to potom polietám, to bude veľa hodín lietania. Možno vám to nahrám offstream, ale na streame to je asi zbytočné. Kde sú zvyšné balóny? Aha, to bolo do druhej strany, no nevadí. Tu máme ďalšiu onu. Prečo sú si všade tento typek, čo tu čaruje proste? Pred každým tým ohňom. No, tu je nejaký sidequest zase. Alebo čo chceš? Everything all right? Far from it. I wandered into a... Ty chceš zase nejaký potion. Mám všetky. Na. Tu máš. Spiders. If say must stay. On mi dá naspäť poušny nejaké iné, lenže ich nemôžem zobrať, pretože všetky mám. Takže je to od neho milé, že mi chce dať poušen, ale ako nepomôže mi to. No toto máme, poďme ešte sem. A naspäť, no tak to je pohodičke. Je to je pohodičke. Ono teoreticky toto všetko by ešte mohli dorobiť, viete? V budúcnosti. Hrad Klagmar. Ukáž, ako vyzerá Hrad Klagmar. A také nejaké pekné veci si nechám na stream. Ale ostatné to je veľmi zbytočné. Dokola Merlinové hádanky a tak, vieš, to... Nie je to moc záživné. Jasné, že by som to streamoval, ale keby to bolo zábavné, vieš. Ale ono to moc zábavné, žiaľ, nie je. Nejakí kúzelníci, proste dokola to isté, to... Už si nebudem lámať hlavu. Mňa by zaujímalo, či tu niekde... Tuto možno bude pristávacia dráha hore. Tu by mohla byť pristávacia dráha. Máme Revilio, či tu náhodou není. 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 Nič. Tak, a to je vlastne koniec mapy. Mňa by zaujímalo, kde je Azkaban. A či tu na tejto mape je Azkaban. Je tu Azkaban? Vy čo ste to hrali? No, toto je ďalšia Merlinová hádanka, že musím skákať po tých kameňoch. No, presne krásne teraz zasvietili. No. A ja už mám väčšinu... OK, ďalšie neviditeľné bludisko. Fajn, to si môžeme dať, to sme dlho nemali. Bludisko si môžeme dať, jasné. Zase ďalšou matematickou technikou. Tak. Matematická technika, držte sa jednej strany, takže budeme sa držať pravej strany.
Hej, čiže rukou proste držte sa pravej strany bludiska a choďte do kulečka, čiže to by sme šli sem, naspäť. A ono eventuálne sa vždy dostanete z bludiska von. Sú prípady, kedy by ste sa von teda nedostali. V takom prípade ste viac menej asi v prdeli, no, takže to je zbytočne riešiť. No, takže tak, tu je slepa, takže naspäť, stále sa držíme pravou stranou. Samozrejme, toto by nefungovalo v bludisku, ktoré sa mení, hej, ktoré je živé a pretvára sa. V takomto prípade samozrejme táto metóda fungovať nebude. Vrátili sme sa naspäť. OK, čiže matematická metóda nefunguje, pretože očividne tá vec, ktorú potrebujeme získať, je pravdepodobne niekde v strede. Presne tak. Hej, čiže pokiaľ sme prišli von, tak no a získali sme niečo neidentifikovateľné, nice. Takže sme získali, to máme, toto je čo? Na oslavu svazku v Artemisi postavili Eunon své najväčší dílo, v ňom štvrdil, že ho inšpiroval řecký čarodej Daidalos. Najveľkolepejší bludište, aké kdy vytvořil. Všichni svatební hostia byli vyzváni, aby sa do bludište vydali hľadať bohatství, ktoré na ňom údajne bylo ukryto. Čarodejnice a čarodejne však v Eunonovi nieco poznali, jak sa vypráví a zústali spátky. Ti, ktoré vstúpili, sa už nevrátili. Tým však hrúza neskončila. V nasledujúcich letech našlo čarodrevené bludišti svoj konec až 1000 skotských mudlú, ktoré do jeho hlubín získali. Viete, čo tam mohlo byť? Viete, čo by mohlo byť v tom bludisku? Mala tam byť Sfinga a to by bol prenádherný odkaz na Harryho Pottera 4. Mala tam byť ešte Sfinga vo vnútri, v tom bludisku. A mala vám dať hádanku, ty kokos, to by bola topka. To by bol krásny odkaz na Harryho Pottera 4. Tak jak sa ide do tejto... ja tu vidím debničku, Tak, dostali sme ďalší neidentifikovateľný objekt a máme zapnutý ony. Tak, koľko máme času? 10 minútiek. Je niečo, čo by ste ešte chceli robiť? Je niečo, čo ešte by ste chceli vidieť? Buď pustiť tie zvieratá, páriť tie zvieratá. Neviem, či sa vôbec teda dajú páriť, ale chápete. Je niečo, čo by ste ešte chceli vidieť? Alebo je vám to jedno a môžem si vybrať. Tak, tu máme trola, toho by som asi zabil teoreticky. Ale to je zbytočné, to tiež môžem trolov zabíjať off stream. Toto vyzerá zaujímavo, ty kokos. Vysušené stromy. Kam táto cesta asi vedie? A, tu máme ďalšie zvieratá. Čo to je? To sú tie, čo to sú knýzlovia? To sú knýzlovia, tých už mám. Inferiol mám úplne uprdele, lebo tých mám už asi 50, takže tých nepotrebujem zbierať. Tu je nejaký hlavolam. Jasné, čiže zase ten treba dať kocku, ktorá je tu. Jasné, chápem. A tú kocku tam doniesť a dať tam Glacio. OK, takže ja pohodičke. Nič náročné. Tu sú pavúci, jasné, čiže mám kde expiť. Jasné, tu je ďalšia hádanka, nejakí kúzelníci, ďalšia jaskyňa a niečo, ako niečo iné tu nie. Niečo špeciálne. Čo nebolo na tej prvej časti mapy? Niečo... Neviem, čo som ešte s vami chcel plniť. Asi viem. Tu je obor ďalší. Pohodičke. Predávač, jasné. Tu by ešte nejaký oheň mohol byť. Som dlho nenarazil na oheň. Tu ešte tento oheň splníme. Nemôžem ísť cez horu, jasné, musím to obletieť, dobré. Ja to podletím. Ešte som vám chcel ukázať časové dvere. Časové dvere som vám ešte chcel ukázať. Na Instagrame som vám slúbil časové dvere, tak vám ukážem. Ty kokos. Tam nemôžem ísť na metle. Zaujímavé. No. Časové dvere. Ideme do Bradavíc. A časové dvere sa nachádzali pri vstupe. A ukážem vám časové dvere. Ja som na ne narazil omylom a nevedel som, čo to je a omylom som to vyriešil. Hej, takže sa vám ospravedlňujem. Ale offstream som to vyriešil. Tak. Tu niekde boli časové dvere. Tak, tu sú časové dvere. Hej, prvé z nich. Keď si všimnete, oni sa začnú otvárať a zaseknú sa. No. A po chvíľke premyšľania mi došlo, že stačí na toto zakasiť arresto momentum. Asi v zlý moment som to spravil.
No, zakastil som to vtedy, keď to bolo otvorené. Takže počkajme, keď sa začnú otvárať. Dobre, tak proste na streame mi to nejde, no. Takže ešte raz. Musím počkať, kým sa rozhýbu. Keď sa začnú otvárať, vtedy treba. Tak a oni sa vtedy otvoria. Neviem prečo, ale proste je to tak. Takže takto a sú tu 4 tie dvere. Toto sú swingy a tu máme iba jednu vec, hej, nič viac tu nie je. Nie je. No ale týchto dverí tu je ďaleko viac, sú tu až štvoro. Tu niekde sú schody hore, neviem kde. Aha, tu, dobre. Poďme vylúštiť všetky 4. To bude rýchlučka. Ahoj, Evík, ahoj, krásny večer, čau, čau. Tak tu niekde by mali byť ďalšie. Oni všetky musia byť tak blízko, aby ste stihli zakástiť, keď sa to začne otvárať. Ale nie takto, no. Musím počkať, kým sa to rozhýbe zase. To sa tak rýchlo zabuchnú tie dvere. Tak to je extrém. Tak to ešte raz. Kokos, jak to spravím? To keď sa začne hýbať, to už je neskoro. Ja musím vypozorovať asi, že kedy sa to spustí. Ja som tupec. Tu je to nakreslené. Aha, keď je to tu, tak sa to spustí. Ježiň, to je tak easy tá hra. No, jaže to treba načasovať. A ono to vôbec... Zavreš sa? Ďakujem. Ježine, a ja proste z toho robím úplne 5-head hru, že ty kokos, to musíte načasovať. Čiže kôň, mračenie, pohár a kliešte. OK. You rock for two. No. Kôň, mračenie, čo to bolo? Kôň, mračenie, pohár a kliešte. Ono to je aj... Dobre, OK. Toto je proste najviac easy hra. Ale ešte musím nájsť tie dvere. Aha, tu sú. Pohár a kliešte. Zakastil som zlé kúzlo. Dobre. Ono to krásne zastane na tých dverách proste. Dobrý deň. Tak, ďalšie veci máme. Tak a ešte štvrté dvere treba nájsť. Tie sú kde? Ešte vyššie? Asi ešte vyššie budú posledné dvere. Jo, je to tak. Tu sú štvrté. A toto je kliešte, čiže úplne vpravo. To bude zaujímavé. To bude musieť asi urobiť nejako takto. Aha, ono to ešte odraz došlo. Počkaj, čože? Ja som to nestihol, či som to spravil moc skoro? Arrest.
Nič, poďme ešte raz. Moc skoro. Moc skoro som to zakastil. Ja zase mi žijím. Čau, svadaj. Čau, čauku. No, choď už. Možno musím použiť obe. No, choď už. Incendio. Štvorkou to spomalím a dvojkou to tam zamrznem. Easy. Vyrešte bradavické tajemství. Jedno z jedného. Ono ich je viac, prosím pekne. OK, takže som zistil, čo to je toto dolu. Dokončeno, dokončeno. Aha, nie, iba jedno. Krejčovský frak. Krejčovský frak. Tu nám chýbajú ešte 6 metiel, 6 oných. Počkaj, to mal na boku, som nechcel výzvy. Tak. Dokončeno. Zachrán 20 zvířat. A vylepšite svoj výstroj 5-krát. OK, čiže na to potrebujem vlastne pierka. A potom toto je zase nejaká uzamčená výzva. Neviem. Dobre, ja ešte skočím do... Koľko máme času? Ešte mám pár minútiek. Ja skočím sem. A vypustím tie zvieratá. A musíme končiť, pretože ja mám ešte meeting z práce. Takže potrebujem si vyprázdniť kapsu, takzvané. Tak, háčko. Prosím. Jak to schovám naspäť? Přesunu do inventáře. Aktivuje druhý 4 zo 4. Dúfam, že na mňa nie ste nahnevaní, že som vás takto akože vyhodil z vášho domova. Len preto, aby som vás tu kefoval. Papaj. Ja, a to sa dá, ja že tu môžem mať všetky. Čau. Papaj. Pečo zvířata. Ježe tu môžem mať všetky. Normálne, že tam... Som sklamaný. Som velice sklamaný. Je, že tam môže mať úplne v pohodičke všetky zvieratka. A ono, že... No. Výzvy sa otvárajú očkom. Dobre som to klikol. O. Nie. OS-ovia pošta. Ovol. OK. Účko. Účkom sa otvárajú výzvy. OK. 65% hry máme. No. Tak to na budúce bude ďalšie one. Daj mi inventár. Talenty, výbave a vybavení a ešte ma prezleč. To máme naplno. A máme lepšiu masku, pozor, máme lepšiu masku, máme lepšie okuliare, ale ja chcem naspäť moju masku. Tak, klobúk máme lepší, nemáme lepší, prútik máme nejaký nový očividne, tento. Vyzerá pekne, ale mám rád fialovú. Šál máme nejaký nový a máme aj lepší šál, nemáme lepší šál. Lepší plášť, nemáme lepší plášť a oblečenie. Nemáme lepšie oblečenie, takže máme najlepšiu kombináciu, ako môžeme mať. Tým, že vlastne tú metlu si môžeme tiež... Počkaj, ja si môžem vylepšovať metlu? Asi niečí, to asi je ľudosť. Koľko je hodín? 9, ja už musím končiť, ja mám za... O štvrť mám meeting. Metlu nemôžem asi, že? A to, čo je modrým, to mám na sebe. Zobraziť vylepšenia.
Jasné, chýba mi Jokobernol Feather, Niflferfur a ropušnice bradavice. Ty kokos. Takže to takto. Aha, čiže to vlastnosť tam, to stojí Fufurskin Fur na to, aby som si mohol zmeniť, a na to vylepšenie to už stojí ako brutálne kombinácie toho. Mhm. Chápem. Čiže proste mať mŕte pierok. That's all. Proste musím mať všetky pierka úplne one, aby som mohol vylepšovať. Chápem. No... Neviem, prečo tie zvieratá mám ísť predať. Ej, to ma zaujíma, že tu, keď ho idem vypustiť to zviera, tak hodí, že... Knizla môžem ešte. Tak aké zviera? Prečo nejaké nemôžem nejaké zviera? Tu. Dosažen limit druhu. Prodejte šelmy v brodu, aby ste uvoľnili miesto pro tento druh vývoj. Ale ja ho nechcem predávať. Ja ho chcem mať tu všetky. A vieš? Tento nemôžem, toto nemôžem. Ale môžem toho istého tam dať. Môžem tam dať akože páry. Tomuto pár nemám, tento pár má a tomuto pár mám. Aha, aktívna zvířata. Druhý 4 zo 4. Čiže len 4 druhy zvieratá môžem mať. A z nich môžem mať hocikoľko druh. A preto, dobre. Keď môžem mať 4 druhy a z každého po 2. Tak až z každého po 3. Aha, z každého po 3 môžem mať. 4x3 je 12. Z každého zvieratá môžem mať 3. Oh. I'll look after you. Tak nech sú pod sebou. Z každého môže mať 3. Toto je ten drahý oný. Ježín. Toto malé som sa nestaral ešte? Žerte, rýchlo a dávajte mi veľa pierok. Kde si ty malý škrtok? Všetci jedzte korkové štuple. To trvá pol hodinu, jedno péro z tohoto. Ale sú tu dva hypogryfy, dve mačky a hen tie vtáky sú tu dve a iba táto opica tu je iba jedna. Proste hotový Minecraft tu máme. Zelený. Zeleného som našiel ako prvého, no. To je chlapec. Aj tento trvá pol hodinu proste. Aha, prvé je zadarmo. Asi. Aha, to všetky trvajú, ty kokos. Dostal si viac pierok z jedného. Je to možné, je to možné. OK, dámy a páni, tak tu sa s vami rozlúčim. V tejto krásnej záhrade. Lúčim sa s vami do YouTubeho záznamu, pretože s ľuďmi na Twitchi, teda na YouTube ešte chvíľku zostávam. Prajem vám krásny večer, ďakujem, že ste si pozreli tento záznam. Pravdepodobne budú tu nejaké záznamy, ktoré reálne neboli na streame, pretože budú možno také repetitívnejšie, budeme tam plniť iba nejaké misie, ale reálne tam nebudeme robiť nejaké dôležité questy, takže to bude skôr pre ľudí, ktorí si to radi pustia do pozadia a radi pri tom niečo robia, alebo sa chcú pozrieť, ako sa plní nejaká niečo, nejaké Merlinová hádanka alebo čokoľvek. A pre vás z ostatných sa vidíme na streame, buď na YouTube, alebo na Twitchi. Prajem vám krásny večer a pozdravujem do záznamu a vidíme sa pri ďalšom videjku. Alright, krea. Sures.